Ahoj, volám sa Andrej a chcem takto vlastne trochu ešte spraviť spoluprácu s e-shopom Muničak, kde predávajú fakt zaujímavé veci, ako napríklad meče. Ja som veľký zberateľ a fanúšik samurajských mečov a katán, len v súťažiach sa mi nedarí nič vyhrať, hodnotne, čo by sa dalo predať, a peniaze mi nikto nedá len tak za videá. Aj keď mi už veľa stránok slúbilo, ale nič toho. Ja natáčam celiaké stránky a najmä tí, čo mi slúbili peniaze že za spoluprácu, aby som natočil, že mi poslú peniaze a nakoniec nič mi neposlali a vymazali aj komentáre na YouTube a už mi ani neodpisovali na maily. Tak chcem aspoň takto podporiť Muničak. Majú tu meče zaujímavé od firmy Cold Steel, ktoré sú fakt veľmi kvalitné a nádherné meče. Krásne katany, alebo iné meče ako napríklad španielská flotila. Odkazy linky si nájdete pod videom. Tak vám odporúčam pozrieť, je tu aj takýto krásny meč Toledo Imperial Templar. Aj s takou drevenou doskou na stenu. Fakt veľmi pekný. Aj toto je pekná katana. Toledo Dragon, biela. Alebo takéto niečo, že meč Reaper. Tiež veľmi pekný. Odporúčam vám kliknúť na odkaz. Ďalej sú tu macety. Tiež od firmy Cold Steel, ktoré sú fakt veľmi kvalitné. Tuto macetu mám aj ja v záhrade, sekám s ňou burinu, je fakt veľmi kvalitná a dobrá na sekanie buriny, kde sú nedostupné miesta ako napríklad pri plote alebo pri strpíkoch a tak podobne. Určite odporúčam, som s ňou veľmi spokojný. Majú tu celiaké macety aj kukry od firmy Cold Steel. Toto je veľmi pekná maceta, tajská, s púzdrom. A tu fakt krásne má macety, odkaz link si tiež nájdete pod videom. Je tu aj takáto sikle mat zombie. Tiež zaujímavá vec, fakt veľmi dobré veci. Muničak je super e-shop. Kamenné predajne sa nachádzajú v Košiciach, v Auparku a v Bratislave v Polus City Center, teraz je to vlastne Vivo. Majú tu takéto vrhacie hviezdice, Cold Steel, dve mám aj ja, len som s nimi ešte nehádzal a celiaké zaujímavé vrhacie noze. Odkaz link si tiež nájdete pod videom. Fakt sú veľmi zaujímavé. Ďalší vrhací noc Zombie Nick. Tie zaujímavý, kvalitný. Alebo takéto sady vrhacích nozov. Ja mám vlastne jednu sadu z filmu Expendables. Vo filme ich stvárnil Jason Statham. Tak to by asi bolo všetko zo stránky Muničak. Ale majú tu aj iné veci. Keď si kliknete na odkaz, tak si môžete vybrať, čo chcete. E-shop funguje stále. Tak vám určite odporúčam. Tak vám teda ďakujem za podporu a za sledovanosť mojich videí na YouTube. Aj keď z toho nič nemám, ale čo už. Tak vám teda ďakujem a nech sa vám teda darí. A lúčim sa s vami. Ahojte, čaute, majte sa.